Život je niekedy naozaj jedna veľká komédia. Presne o tom bola hra, ktorú nám do Bánoviec prišli predstaviť známi slovenskí herci. Helena Krajčiová, Lenka Barilíková, Kamil Mikulčík, Viktor Horian, Čongor Kašaj, ale aj Michal Spišák sa predstavili v Mestskom kultúrnom stredisku vo štvrtok 26. septembra. Prišli sme vám ukázať, ako vieme alebo nevieme hrať. Ja budem konkrétnejšia, dobre? Prišli sme vám ukázať našu obľúbenú hru Nevyliečiteľný, autora Duranga, Američana, dramatika teda, v režii Miška Spišáka. Zišli sme sa tu veľmi dobrá partia a radi to hrávame. Dvojhodinová, miestami bláznivá, miestami lyrická komédia o hľadaní v úvodzovkách normálneho vzťahu. Človek uprostred dnešného sveta navonok slobodný, ale vo vnútri zmietaný pochybnosťami hľadá pevný bod, o ktorý by sa mohol zachytiť. Hrdinovia hry sú nespokojní so svojím životom, chcú dosiahnuť zmenu. Zoznamujú sa na inzerát, riešia svoje problémy u psychoterapeutov, ktorí by potrebovali psychiatrickú pomoc možno viac ako oni sami. Psychoterapeutov si zahrali Helena Krajčiová a Kamil Mikulčík, ktorý na otázku, prečo prišli do Bánoviec, pohotovo odpovedal. Dopravilo nás sem auto, išli sme veľmi rýchlo a bolo to presné, až na sever, na sídlisko sever, sem do Bánoviec nad Bebravou. Ty si odpovedal, že ako ste sem prišli, ale prečo? No, že prečo? Lebo nás viezlo to auto veľmi rýchlo. Keby sme išli sme pomaly, tak nás nevezie rýchlo, tým pádem by sme sem neprišli a už dôvod by som vôbec nevedel. Kamil už je v roli, on je psychiater, ktorý je trošku akože šialený. Prišli sme sem preto, aby sme pobavili divákov a vlastne on to tiež bude robiť. Čongor hral pacienta, ktorý sa zaplietol s Lenkou. Som žena, ktorá hľadá partnera cez inzerát. A darí sa jej to? Viete, tá komédia je preto komédiou, že udeje sa mnoho rôznych situácií, samozrejme vtipných situácií, ale ten záver ostáva otvorený, lebo viete, aj v živote je to tak. Netreba nič siliť. A prečo nevyliečiteľný? Z čoho nevyliečiteľný? Z tej lásky? Samozrejme. A vaša úloha spočíva v čom? Čo vy hráte? No, ja hrám takú zápletku tohto príbehu. Hrám v podstate prekážku toho ľubostného vzťahu, lebo je to o trojuholníku, ale o takom veľmi zvláštnom trojuholníku dvoch mužov a jednej ženy, ako to zvykne byť, ale v celkom inej úlohe a rovine, ako sú vlastne diváci zvyknutí, pretože my s tým druhým mužom máme pomer a Lenka do toho vojde ako vlastne milenka. A ja ju chcem odstrániť z toho vzťahu, aby som mal priamu cestu k nemu. Herci nie sú v Bánovciach poprvýkrát. Ja som v Bánovciach už hrála s Radošinským divadlom niekoľkokrát. A spomienky, no viete, z Bánoviec poznám akurát nejakú reštauráciu, takže moc toho tu nepoznám, ale zas spájajú sa mi s Bánovciami príbehy ľudí, ktorých poznám. Trebárs film Nedodržaný sľub je o vašom rodákovi, pánovi Petraškovi, takže napríklad táto spomienka je dosť taká výrazná, hlboká, dojímavá. Nie, už sme tu boli. Dokonca aj tu sme hrali. Čo sa týka tohto predstavenia, sme tu prvýkrát, ale už s inými titulmi, myslím nejakými koncertami, alebo tak sme tu boli už aj inokedy. A s Radošincami dokonca. Áno. Môžete nám slúbiť, že ešte prídete? Tak slúbiť vám to môžeme, samozrejme. Slúbiť môžeme a vlastne závisí aj od toho, že nakoľko sa budú baviť ľudia, ktorí prídu dnes večer a nakoľko sa to rozkrikne, že by sme to mohli odohrať ešte raz, my veľmi radi. Diváci, ktorí zavítali do Mestského kultúrneho strediska, naozaj neuľutovali. Pre vás ostatných bude určite pripravená zaujímavá ponuka, ktorú nájdete aj v našom vysielaní. Ako herci sľubovali banovského diváka, zaujali a rovnako aj pobavili, o čom svedčil mohutný potlesk a úsmev na tvárach divákov.